priatelia. Tak včera, keď som streamovala, tak som našla náušnice. Veľa náušnic, čo mám v suplíkoch. A potom aj toto. Tak dneska je Mikuláš, tak som si dala také náramky, aj také náušnice. Tak, dobré ránko. Idem, ranná rutina. Ahojte, přátelé a nepřátelé. Tak, máme tu Mikuláša, dostala som to od našej. Ako sa volá? Nie sekretárka, účtovnícky. A je v tom alkohol. Potom od kolegyny ma tu čakali tieto tri mňam a mandarinka. Aj to nesmú zajť. Ale má tam čiapku odo mňa. A už sa mi míňa tento parfém od kamarátky Marianky. Tak som si doniesla parfém, to som tiež dostala od Marianky. Takže tak. Už slabostriek. Ja som sa zvlakla, že oni... Prišla som na avičičku. A dneska ráno som si umela zuby, no ja mám radosť, radosť vo mne je veľká. Doniesla som aj na ruky, to som už rok mala v šuplíku. Takže tak. Hľadať kalkulačku. Není. Tu je. Ja ono. Chcem natočiť, že moje kolegyne, lenže ja asi budem po maďarsky. Ja tu nechcem prekladať, to ja neviem, čo budeš teraz. No. Tak si uvidíme, čo bude. A ešte niečo. Oho! Oho! To je veľké, to dám ti, aby sa nerozbilo. 30, 60, 70, 4, 76. 36, 70, 120, 130, 144. To je sa nám mám ikýt. Čiapka, to dáme hore? Áno. Uha, ťuko pečík kedy. Jelová? Ja to mám takto vpredu, toto. No, ten Mikuláš. Videlosko a potom hovorím, čo je. Náramky mám tiež, Mikuláša. Inči mám tam. Ige? No. Čepe. Na učnice. No vidíš. Aké sú tam otvory? Aké sú tam otvory po ich hlavách? Zle. Áno. Tu nabelie odvahu. Nikto nenabelie. No poďem. Už je to tak dlho. Ešte stále nic. No, ešte stále.
Korka si, korka vorna. Marka robila a pýta sa, koľko chce, hovorím, dve kusy. No, a ten druhý vyzerá na za dva. Ahojte, přátelé, máme tu Mikyho. Mikyho. A ukážu vám aj toho Mikyho, čo ste videli. Prvé som dostala toto, tam je alkohol, dneska sa ožrieme. Potom od kolegyni som dostala toto, mandarinka je ustapaná. Potom toto. Toto z našej kukárky. Vytahujeme. Čokoládik, perníček je na tom zobrazený, potom toto, potom toto, potom toto, a potom perníček. A vy ste čo dostali? Dobre, to nič nemusí takú. No, natáčam vám tu video a nebolo zapnuté. A nemaj stresy, depky z toho. Krásne obaly to má. Voňala som stránky. To je asi dobré, som vravela. Toto je dobré. Ale počkať. Už to je.
toto je dobré. Aj toto ujde. Aj toto je dobré. Toto neviem. Som vravila, že Cindy Crawford, ale není to ona. Aj toto je dobrá vôňa. Dobrá. Dobrá. Fuj. Toto je jaká vôňa. Ble vôňa. Maminke to nejak nefunguje. Máme to tu, hore, tam. Nefunguje to. Toto uvoniame. A to je asi sladké, ja neviem. Vône pre detičky. Už kašlem voňať. To je pre ňo, či pre ňu? Fuj. Premušu. Mm.
Masičkové náušničky. Dobré. Kozmetická taštička, Ježiško. Neviem. Neviem to rozoznať. Je to dobré číslo. Ale lepšie ako čo som predtým voňala. Poďte priatelia. Tak. Toto mám ako... Viete čo, ne, že urobia si ľudia postiel a zakryjú to s nejakou dekou alebo volačím. Tak ja som si dala, čo mám vankúš, tak obliečku paplóna, ale paplón nepoužívam, tak to som použila ako zakrytie postele. No, boli sme, keď som prišla z roboty, som sa hrala hry, potom som... Spala. Potom sa hrala hry, potom... No, spala. Skôr sa naobedovala. Nahrala video, čo som dostala na Mikuláša, potom som spala, potom som sa hrala. Potom som s maminou išli do obchodu a kúpila som si tam gel na vlasy. A potom... Aby keď si zapletiem a rozpletiem, budem to mať. Výraznejšie tie vlny. Tak.
Ešte sme kúpili sviečky také. Tak. A ideme otvoriť. Mamenou sme sa zase pochytili. Pozrieme sa, aké somariny sme nakúpili. Toto sa dáva na kvety. Toto na zubnú pastu. A toto. Som si kúpila toto. No. No pekne. No a koniec som kúpila to druhé korona. Toto by som videla. A mám tu to, čo som potom som tu užila. Rozprašovať. To je toľko! Chcem to zalepiť! Ja tam budem mať reťazky! Tri pera! Zase oné. Pošlem to oné. Kamuška na kodárčik. Mňa. Oboj. Lepiaca páska, oboj lepiaca páska. Wow. Tak. Ideme to hneď vyskúšať. Nalepovať si vešaky na šperky. Jaj! Na toto nalepím toto. To má oboj lepia, oboj lepiace, oboj lepiace. Vidíte? A môžem darovať. Nemám toho veľa, takže to môžem. Darovať. Tak. A? Oh.
toto je teraz na akú vec. Alebo toto je na reťazky. A čo ak mi pribudnú? Tam môžem aj iné zavesiť. Jeden, dva, takže ešte dvo môžem darovať toto. Dobre. Ak by to držalo brutálne, ja by som si nalepila na stenu sprchový gel. Dole hlavou, potom otočím a... Ale čo ja viem... Tak... Tak... No, len to dať správne. Alebo som to... Ty vole, to drží jak hovado. Ty brďo, no. Toto si môžem dať ako na gumičky. Fúha. A kde je návod? Lebo ten návod není. Že podľa návodu, no. Dobre. Budem končiť, možno urobím videa na YouTube. Tadau. To vypadá, tak to píše to pero.